Takže pokus, naželovacia fólia na, toto je XPS-ko, niečo je už navarené na 200 stupňov, odstrihnutý pás z naželovacej klasickej fólie, žehlička nastavená na 200 stupňov, žehlím na vrúbkovanú časť, poriadne prehriať. Až kým to není krásne prilepené na jednotlivých rebierkach. Necháme vychladnúť a skúsime teraz druhú časť navariť z druhej strany na hladkú fóliu, hladkú stranu. Kľudne by to zneslo aj vyššiu teplotu, ale na fólii bolo uvádzané 180 stupňov 5 mm za sekundu, tuším. Dobre, zase necháme vychladnúť, uvidíme, čo to povie. No a z tejto strany som skúšal hrany, ale postup asi nebol dobrý. Na tejto strane už tie hrany vyšli. Treba ísť pekne cez stôl, zažehliť hrany, pritlačať to žehličkou. No a skúsime, jak to drží. Ide to dole, zostáva tu aj vrchná vrstva toho materiálu. Držalo to v celku dobre. Asi takto. Pekne vidieť fliačik, ako tam zostal otrhaný ten materiál. Dobre, z druhej strany vychladnuté. Ide to fakt fest. Tu bola fólia natrhnutá. Drží to na tom nejakým. Drží v celku dobre. No a skúsime načať túto, ktorá bola žehlená pred nejakou chvíľkou. Drží na tom tá fólia v celku pekne. Ešte môžeme vyskúšať 300 stupňov. Čo povie na tom materiál, čo na to povie fólia. Z rýchlosti odpaklím pásik. Dobre, musí s tou takou matnou stranou dole. Asi nie je dobre to rukou zo spodu chytať. Žehlička sa ešte nahrieva. Náželka tu pobehuje. Nahrievame. Skúsim prebehnúť aj tú odlepenú časť. Skúsim prežehliť ešte tú časť, ktorá už bola nažehlená a prižehlíme aj nový papier. Všetky odtlačky je tam hneď z tej druhej strany vidieť. Žehlička mi začína nejak dymiť. No a môjim zámerom je potiahnuť s týmto aj čmeliaka, ktorého budem stavať, minimálne na bežné hrany krídel, poprípade krídla zo spodu aj so strúpom. A takisto Fox od Windridera potiahnuť krídla a spodok trúpu. Dobre, svieti nám zelená, takže už prilepenú časť skúsim ešte prežehliť. Materiál vyzerá teraz po nažehlení taký sklovitejší. Prežehlíme tú časť, ktorú som odtrhol. Treba hýbať s tou žehličkou trošku rýchlejšie,
hlavne sa nezastaviť a hlavne sa nezastaviť na tom polystyrene. Fólia to vydrží. Celú ho prežehlím. Vyzerá to, že sa trošku mechanicky povoluje. Sú tu také vlnky, ale povrch vyzerá v celku. Asi to treba lepiť vždycky jednou teplotou a na jedenkrát. Takže vyskúšame novú fóliu na 300 a na hladký povrch. Zažehlím kraje. Asi som začal trošku moc z hurta a postupujem smerom k sebe. 300 stupňov už bude asi moc. Vyhladíme. No, treba dávať pozor na to XPS-ko. XPS-ko už pri dotyku na 300 stupňov začína povolovať. Trošku si odstrihneme. Necháme konec, aby sme to mohli trhnúť. A ideme. No, začína sa prehýbať. Už aj mechanicky to XPS-ko povoluje pri tej teplote a začína sa prehýbať. Nevadí, skúsime, ako to drží ešte na tejto strane. Len tak v rýchlosti. Dobre, prehriali sme. To môžeme vypnúť. To vychladne. Strana ešte chladne. Takže časť, ktorá už bola prilepená, a prebehol som ho ešte na 300, no drží ešte viac a treba fakt vyvinúť silu, aby som tú fóliu z toho XPS-ka odtrhol. Druhá strana, ktorú som len prebehol znova na 300, takisto drží pevne a treba vyvinúť silu, aby sa dala utrhnúť. Táto strana bola lepená na tých 200 stupňov prvýkrát, takisto ako vidieť na tom XPS-ku drží v celku dobre a je tu vidieť zbytky materiálu na fóliu. Na 300 vrúbkovaná časť. Myslím si, že drží v celku pekne, dostáva materiál a hladká časť na 300. Myslím si, že pevnosť je tam na odtrhnutie dostatočná. Hotovo.